No, tož se nám to narodilo. Naše krásné, nové dítě, novou zrození. A je potřeba zakopat něco. A to je to, co nám dala matka příroda, pořádnou kořálku zakopat a uložit do další generace. Ideme na to. Sa to ťažko kope po tej včerajšej opici. Ježišmária. To boli oslavy, ale syna treba zapiť. A je dôležité. Tak a do tej hlbokej jamy zatlačte. Pekne polej tvoj stromek, tak. To sme sadili, keď si sa narodil, vieš? Toto, tuto, tento sme sadili, to je tvoj strom. Áno, to je tvoj strom, no. Pozri, aký je vysoký, budeš vyšší? Áno. A tu slivovicu vykopeš? Nevykopeš, právě. Až keď sa oženíš. Tak.